A tak ani, no neviem skáde je Frozen. Ale no, zažil ani vlastne. Zažil ani sa mi zdá, tam niekde býva. No každopádne, ROG. A fraterní teda začínajú poslednú mapu, ktorú vydá z dva. Prvú mapu vyhrali Lechstatu 16-11, druhú mapu Fraternitas 16-14 veľmi tesným výsledkom. A teraz sa rozhodne na poslednej mape, ktorú bude raz 2. Fraternitas, všetci 5 cez long, tak toto je veľmi zaujímavé. Budú mať problémy, keďže 4 hráči ich tu čakajú rovno. No, flash padovú file nedokázal nakoniec prebehnúť, už som si myslel, že to prebehne, ale nie, bomba leží ešte dokonca tak, že ju vidia CTčkari. No, zatiaľ Queston to bez problémov čistí aj spoločne so Zetkom a Devilom. A posledný keď tu Bor taktiež dáva frag clean and easy hneď prvé kolo. Tam nevím, jestli se Fraternitas nepovedl smoke, protože tam byl nějaký smoke za stěnou. Každopádně ten smoke na přeběhu chyběl. Nevím, či se tam vůbec snažil hodit smoke, či ho někdo mal, ale vím, že tam padaly flashe. Nevím, že jeden smoke, právě nevím, jestli to byl smoke Fraternitas nebo Extatus. Končil za tou zítkou u auta. No teraz som mal pocit, že mal umrieť aj Devil, ale ten ostal naživé a... No, Fraget. To ešte skúšal. S Deaglom ale nedokázal zabiť Questo na posledné, nám tu ostáva teda Invy. Zaskal Tom, ale už ani ten nežije. Vlastne Meltový Questo mu poslal hlavu cez celý long takmer. Fraternitas budú mať čisté eko, takže Extatus môžu bez problémov zarábať. Vidíme, že logicky Frozen si nič ani nekupuje. Á, tak aha, mal ležiacu M4 na zemi. Hečko, ktoré mohlo spraviť o mnoho lepší damage, ale Fraternitas úplne na drzovku, vybiehajú cez mid. Aké tu bora, ten si ani neškrtol, hneď zomrel, ale Devil do chrbta, 3 fragy úplne jednoducho. No. A už nám začína normálna hra. A nieč, takto na začiatku Extatus s dvoma AWP. Tak myslím, že to chcú mať veľmi rýchlo za sebou. Fraternitas pomalá hra. Trošku dosť veľký rozdiel oproti tomu, čo predvádzali väčšinu času na tréne za tej stranu. A myslím, že aj rozdiel proti tomu, čo bolo na cache. Preto len väčšina kôl na cache, ktoré oni vyhrali, tak boli presne tento rýchly rush. Nejaké tie rýchle taktiky. No ale kam povedie taktika Fraternitas teraz? Schodíky, padá to. Schody alebo to bude split možno. Tak, nakoniec to budú schody. To Ačko tam je docela osamocený, no. Tam bude asi Ríša s Ávem. Tam Devil, je tam Vipo, ale Devil. Ktorý má veľmi zaujímavú pozíčku, pozerá sa iba cez škáročku. Neviem, či cez túto škáročku to vlastne nehituje, to iba niekoho uvidí. A respektíve hitne to, ale nehitne to tak, aby ho zabil. Každopádne tá voľba toho Ačka je to najlepší, co mohli udívať, když sa mrknem na to stackovaný Bčko, co tam maj, tam by si moc asi nezahráli. A ešte spravili naozaj dobré smogy, ktoré teraz zachránili všetky, len tá bomba, všetci 10 živí, dokonca všetci takomže zostú HP, ale bomba už je plantnutá. Tak uvidíme, to teraz sa podarí, komu sa to teraz podarí lepšie zahrať a zdá sa zatiaľ, že lepšie to zahrajú Fraternitas, keď už je stále traja hráči a Extatus živí a dokonca Invisi teraz veľmi nepríjemne do chrbta, ale nedokázal si poradiť ani s jedným hráčom. No a Devil rozhodol toto kolo. Devil tam zůstal schovaný za těma smoukama, víceméně až do konce celého kola. Tomu podařilo vystřelit dva hráče ze schodu, jednoho hráče na Maruš, který ho vyběh s výpem na blízko. Tohle kolo vyhrál. Vážně existuje komentátor, který volá Ketubor. Ľudia ho volajú troma rôznymi nickmi a snaď chápe, že keď poviem Ketubor, takže kto to je.
Robot? Robútek? Robot, robot, robútek, Ketubor. Však je to jedna a tá istá osoba, ne? Hlavně je to člověk, který mu to absolutně nevadí, jak mu kdo říká, takže... Já jsem, keď jsem s ním hrával ještě v Cyber Factory, tak jsem hovoril, tak jsem mal v kuse prostě problém, že jsem hovoril Robo. A nevěděl jsem prostě... Já jsem mu doteď říkal stará svině, no, tak... No tak zase je to tak, že on je například jediný, který volá Questona Quido a většina lidí, keď počuje jméno Quido, tak netuší, kdo to je. A prostě je to, je to Queston a to je... No, opět, teraz, tentokrát uraduje Queston na bečkovom plente s troma fragmi, ale úspěšně, a Ketubor nečakáně se objevil za autom, za bodečka. Ten mají zatím úplně extrémní problém proti tomu AWP setupu. Víceméně všechny ty hlavní kola zatím popadaly prostě na přeskáčku Devilem a Questonem, takže zatím nemají cestu moc. No. Ale jako, že když to vrátím k Nikom, přítaniu k Nikom, tak nemůžem povedať, že jsme profesionální kastery, lebo to nejsme, ale občas prostě některé Niky čítame ináč, ja som napríklad ešte nepočul žiadneho komentátora, že by Henky ho čítal normálne Henky G, akože v Československu samozrejme. Možno párkrát som to počul povedať Detain, ale ináč fakt akože Henky G nepovie nikto, lebo nikto ho tak nevolá. A presne tieto veci ako Benky mal kedysi meno Benkwone, mám ho teraz čítať Benkwone alebo čo? Keď nikto ho tak nevolá. A je to viacero takýchto hráčov. Je to už teďka pro mě trochu na pochopitelně dostal až na ten spawn, kde ho našel stahující file. No ještě... Bude to zase charge na samotného Devila, který mu teďka nechybělo málo k double killu. Myslím, že ho aj hitol druhého hráča. Právě. Invis, čo ty si to hráš pre boha živého? Invisovi se postavili do cesty barely. A on nakonec Invis dokázal s barelmi poradiť, odbísť ich a dal frag na Devila, ktorý si ale pripísal 3 fragy medzi tým a veľmi ne... Jež... Te fragy by mali padat. Ťažko sa komentujú takéto veci. Jeden vybehne s nožikom, druhý mu v ruke a kalách. A nakonec aj tak prehra. No ale posledný Invis na plente z AWP, ktorý má veľmi na blížku. Ketubor, krásny no zoom. V naprosto podobný situaci byl proti Inside Games včera. Kdy úplně stejným způsobem klačil akorát za CTčka. Jo, ale šel z CT, to bylo jenom do díry a na plente. Tak, a pak no zoom za plent. Jenom s tím rozdílem, že to dobíjel, no, teď to bránil. No, jako kolo v tomto případě je úplně jednoznačné. Už myslím, že můžeme povedať, že to bude připísané na stranu Fraternitas, ale čo je smutné, 5 kol po sebe Fraternitas vyhrali jedno kolo. A je to situaci jedna proti jednomu a... Jak to tu zmyslel z TK? A myslím, že v tejto hre už asi na to zvykli, takéto situácie. Přece jenom ta ekonomika není moc jednoduchá za ty cajty, ještě když chci hrát double AWP. Tak tam prostě po tom jednom prohraným velmi často půjdeš do těch extraždy. Jak se to no. Forsou? Jo. Dvěma famasama, minimum granátů. Dva hráči preskočují směrem na B a... Ale Fraternitas rozběhuje long, kde se aktuálně nenachází úplně vůbec nikto, takže myslím, že prechod na Ačko by mal být zapovedat bezproblémový, keď jediný, kdo tu raz bude něco robit, tak je questom pod plantom. Trošku nahejtoval Fileho.
Ale Devil na schodoch na 4 HP nahitovaný s VIPom. Tak ten už to koho asi veľa toho neurobil. Queston! Joj, to bolo chlup. Nakoniec predsa len dokázal zabiť Fileho, ale destiel úplne tu bombu, tečko, krásna hlava do smogu, ktorú posielala Zetkovi a do jednej liney sa mu postavili dvaja hráči Invisovi, ktorý dáva bez problémov obi dvoch a nechýbalo veľa, aby dokázal zabiť ešte aj Questona. No, robot tam nemusel vôbec chodiť teďka, no. Do tý pozice. No samozrejme, Devil už bude iba savovať zbraň. Nemá čo iné urobiť v tomto kole. Zdá sa, že Devil bude aj v tomto kole jediný, ktorý ma bude mať zbraň. Fúúú, ale keď si teraz otvoríme tabuľku. Queston Devil 13 fragov, zvyšok 2-2-2. No, to sú tie Ava, no. Tak. Ale AWP v rukách Devila je už toto kolo mŕtve. A Fraternita zdá sa rozbiehajú Bčko úplne bez problémov. AWP si dobral do ruky Etubor, ale ten si zatiaľ neurobil nič. Veľmi odvážne Questo nabehol do plan, túto plan je zaflešený, takže nemohol nič urobiť. Tečko opäť bude chrbtiť. Aj. Ale mi opäť aspoň save toho VIPa. Vytěžili maximum. Kdyby se ještě podařilo na midu zabít Tčka. Vík tomu, jestli by ještě ten kalach, tak příští kolo s relativním forcem nakoupí celkem slušný buy. Minimálně už len to AWP je dost podstatná věc. A vzhledem na to, jako keď se pozrieme na pohyb Fraternitas, tak by ten save mal byť aj úspešný. I keď ešte stále je tu možnosť, že príde Invis aj pekne do chrbta a Ketubor už si všimol Fileho, ale dokázal ho zabiť. Z druhej strany teraz pôjdu, tak nakoniec nepôjdu, radšej im nechajú tie zbrania, ako by mali umrieť. Že to Fraternitas neskúsili. Nejaký i suicide nábeh. Ulovit aspoň nejakú tú gunu, vzhľadom k tomu, kolik majú peniaz. Hlavne Heltovo, tam tiež na tom neboli extra to už najlepšie. No ale Fraternita sa vrátili späť do zápasu, 4 kola po sebe. Extra to ešte asi budú aj problémy. Ale Zetko, hneď entry frag na začiatku kola. V prvých sekundách. Že typ kola, co by proste nemal extra to prohrá 5-4. Ja som si, teraz nedávno som si pozeral nejaké tie štatistiky na Half-Life TV a v podstate to vychádza tak, že tým, keď už má entry frag, tak má 70% šancu na výhru kola. Takže dá sa povedať, že už naozaj je to veľká šanca na to, že Extra tu sa teraz vyhrá kola. A je to statistika taková, ktorá je akože entry, ale není ten frag vrácený hnedka, akože to kolo pokračuje 5. No v podstate stále, keď je entry, to bolo všeobecne, akože má proste first kill, čiže... Protože to je docela tým pádem skreslená statistika, že? Jasne, myslím, no jasne. Ale frag je to stáva posledný proti trojici hráčov, keď tu bol Frozen Devil teraz skúša nejaké airshoty a myslím si, že nebolo až tak ďaleko od toho, aby to naozaj trafilo, ale frag je taktiež, ale poďte teraz skúšať do smogu a toto sa mu vôbec neoplatí. Frozen si ho počkal, ešte tam istil pre istotu aj Devila. Ďaká tomuto si teraz získali Ektatus opäť double up setup. Ale tentokrát zoberie vyplné miesto questu na Frozen. No, už úplne rovnaký default ako takmer každé kolo. Samozrejme, ak nerátame niektoré výnimky.
Doma bude vypadat na nějaký kontakt na B, v případě přes fragera zkusí otevírat. A ten teda z tohle kolo boutí hodně vyhrát, protože vědí, že ekonomika Extatus je úplně v troskách. A jakmile tohle kolo vyhrajou, tak můžu plánovat Extatus pou do ek. Wow, from... Teďka odskakuje smrti pomalu. Pěkně Ketubor. Wow. No, Ketubor 3 hlavy. Celkom pěkné. Loud. Just like that. Já jsem teda koukal na Frozena, ale jenom jsem viděl, jak se tam mihnul robot. Popadalo mu. Teraz presne z opačnej strany Fraternity Tas musia ísť do veka. Zase, že úplne podobná taktika, alebo ak nie rovnaká ako skúšali prednedávnom, no tak nie, tentokrát tu bude na schody, kde ich ale čaká hneď trojica, dvojica hráčov, Queston a zlombuje to Devil s Vipom. Jediný Pechín dokázal ustrieľať Questona na plente. Bez jediného granátu do plentu, bez jediného fleše. Jako no, hodně, hodně podobný měli, ale tu akci na to Bčko s tím fullbuyem, kde víceméně taky nerozházeli skoro nic. Takže... A tam to bylo relativně pochopitelné, protože to otvírá na Frageda. Ale jak se no, tam někdo myhne. No, no to moc neotvírali, že jo, když tam vybíhali ve čtyřech a to nebylo moc pomalý útok, jo. Zapříčinil to ten pozdní molotov. Počkej, Questa na mě vyťahnutý. Jaj, škoda, že teraz Questa nemal v rukách AWP. Možná by to zahral úplně jinak, ale opět on... Vyťahne mid, hrači o ňom vedia, Queston sa z tvári zaťahol a píkne to druhýkrát, ale myslím, že v situácii 4v4 je výhodnejšia pre teroristov, takže neviem, či toto spravil Queston najlepšie, ale Devil to zachraňuje, dáva jeden frag. Oh, či sa teraz dostal pre boha Zetko? Ako sa tam dostal cez long, vyťahol Zetko Froze na mede s Vipom. No, nevidí nič, ale... Ale Fraternita sa zdá sa budú skúšať smerom na B, kde je... Frozen už mŕtvý, ale že v katách je stále Ketubor. O ktorom predpokladám, že ak Fraternita z mojej trošku rozumu, tak musia vedieť, že ešte niekde tu je Frozen, že ešte niekde tu je Ketubor. Keďže Ketubor hraje celú časť B plant. Wow, to hodne špatné smog na B. Ale aj keď ten smog nie je úplne... Ten smog nie je úplne ideálny, ale... No hlavne to robot asi nemiel nechať dojít tak daleko a nechať toho týpka za tú dvojku, no. Miel dobrou pozíciu, to mohol celú dobu čokovať podľa zdi, no. Z tých chlad. Možná až moc pasívne zahráno. Možná tam bola aj trošku škoda od Zetka, ktorý vyťahol long a zabil, myslím, iba jedného hrača. Možno dvoch, ale... Ako vidíme, nechal Pechinu iba 10 HP, čiže... To sú tie veci, ktoré... Proste, ak sa tu môžu mrzieť, tak isté sa stalo aj vlastne Frozenovi na traine, keď nechal Filemu 20 HP. A potom File bol ten, ktorý to kolo rozhodol. A to, že to bude zase exekúcia B-plantu. Fraternity Tas už jsou ve třech hráčech v horních katech a... No a tentokrát naštěstí pro Fraternity Tas tam nebude žádné vipo. No! Queston velmi nepříjemně. A nakonec aj úspěšně zahral na midové krabici a Frozen drží Bčko úplně, no úplně sám nie, keďže Ketubor tam dal jeden frag, ale... Ale drží to sám aj po jeho smrti. Protože v Fraternitas teďka chybí trošičku invence. Na těch posledních třech, čtyřech kolech furt zkouší jenom to Bčko. Nepočítám ten ovcoidní náběh na A přes schody v ekách. Aby měli zkusit i jiný plant.
Tečko totálne zaflešované, videl prebiehajúceho zetka do plantu a nedokázal ho zabiť. A medzi tým Queston dva fragy na longu, takisto aj Devil teraz dal dva fragy a Phile skúšal skočiť na CT, ale veľmi neúspešne. Tečko uprednostil zebrání bomby před zabitím panáčka. Hlavně kdyby toho Devila zabil, tak je to kolo... Nebo spíš bych viděl to kolo, že může vyhrát Fraternita. No. Tak. To nejdůležitější frag na tom Devilovi. Kdyby ten log měl být 3v3, jakože 3 za 3. Tak ten na těch schodech, nevím kdo to byl, ten File nebo kdo to byl, netuším. Tak měl skvělou pozici, tam by odchytával všechny z CT. No, takže... Škoda no, 10 životů jim stačilo k tomu, aby to vyhráli teoreticky. No, Dust 2 je jedna z najvýrodnejších map, uvidíme, čo sa im tu podarí. Veľmi nepríjemne, Fraternita vyťahujú mid, absolútne si na to nedali, jak sa tu pozor. Chudov, rýchlej push bati. No a teraz to bude extrémne založené na Tečkovi, čo tu dokáže vymyslieť. Tečko je na veľmi dobrej pozícii, ale... Extatus sa, Extatus tam išli pozrieť. Devil takisto, bez problémov mi frak v katách. Na Phileho 3v3 situácia a s týmto budú mať zrejme Fraternita sporiadny problém. Pechy by mal vedieť, kde teraz sa nachádza Devil. A aj to vie, ale... What the hell? What the hell? What the hell is this shit? Pekný one tap, ale mám pocit, že toto už nebude úspešné kolo pre Fraternita. No a Fragedo tam vie, radšej si ide savenúť svoju vestu. Tak. Vyzbesilý kolo trošku. To bolo veľmi, veľmi interesting kolo, že sa práve stalo. Podľa mňa bude vidieť, že ak sa tu sobou chýl končiť rýchle. Ty hráč si už sa řádku dokonal, to tohle bude výbeh B. Opäť Extatus agresívne smerom na B. Podobná taktika ako pred chvíľkou, akurát s tým rozdielom, že nie Queston, ale Zetko je ten, ktorý to chrbtil. Alebo respektíve bol na opačnej strane mapy ako zvyšok týmu. No a napriek tomu Extatus bez problémov úspešne dokázali dobiť planet a Queston 4k v tomto kole. No a 12-5 už je dosť veľký rozdiel. Ale stále je to možné otočiť. Hoci ja to skočí, je to možno otočiť aj proti takému týmu ako je Extatus. Ktorý už opäť tretíkrát po sebe bez problémov útok na B. Tohle byli zrovna tie Extatus, ktorý známe. Jeden vybiehol mid, jeden biežel smerom schody, jeden si otvíral long, jeden vybieh na B. Proti Eku je to celkom drze, ale proti Eku je to proste jednoduché, tak sa to robí. Extatus tohle exekujú na online i proti Bayou, takže... Tohle je přesně ten záchvěch Extatus, který znám. No a teraz to bude Devil na longu zazumovaný, ale zaflashovaný. A uvidíme, že teraz dokáže urobit tento flash. No, hoď ho. Už jsem se bál, že ten flash nestihne doletiť, ale nakonec predsa len stihol, ale veľmi zle zahraný zvyšok tohto kola zo strany Fraternitas. Sice v situácii 4v2. Bolí. Ten flash každopádně trval strašně dlouho, ten měl být hozený 4 sekundy před, než to hodil. No, nakonec trošku so šťastím, přece vám Fraternitas dokázali tu situaci vyhrát, ale Phile totálně zaflešovaný a zase, že Extatus na velmi dobré cestě vyhrát situaci 2v4. Invis už o sebe dává vědět pod plantom. Hodil teraz veľmi pekné hečko, Queston a ostávam poslaný proti nemu Devil z VIP. Dva náboje do hlavy, len tak cinklo to tam poriadne. Ale naozaj vidíme, že Queston a Devil v tomto zápase ťahajú Extatus dopredu pomaly sami. Navyše Fraternita v tomto kole Eko, všetci majú malé vesty. Čo, ale samozrejme proti AK-čkám je úplne dostačujúce.
A víš, teraz nám vyťahují dvaja hráči Katy, o čom Ketubor už vie. Takisto aj dvaja hráči na schodoch, kam pôjde rovno trojica. Fraget si síce poradil s Questonom, ale nič viac sa im v tomto kole už asi nepodarí. Bomba je na plente, tá bude už zrejme plentnutá, posledne ostáva File, ktorý pôjde teraz do chrbta Ketuborovi, ale Ketubor mám pocit, že sa otočí a bude to nejakým štýlom očakávať. Očakával to aj ale. Predsa len File bol rýchlejší za svoju 550, dokal hlavu, ale toto už bolo veľmi odvážne skúšať takto ísť proti AVP. No a DK Fraternita si čeká 4 10 kol. 3 AVP, ak nie dokonca 4 na strane, tak 4 AVP. 5 AVP check in game. 5. Tak 5. A bez hitu. Tak nakoniec 3 AVP ostali v rukách Extatus, Frozen ešte hľada nejaké AK, za ktoré by si to mohol vymeniť, ale what the hell, čo to robíš? Jak tam pro něm, po něj jdou ty Ava. No počkej, tak to... Myslím, že pěkně, že stále žije v pítě a už nakonec nějaký tubor strma fragmi na svém kontě. Pěkně robočte. No dokonca 4 a myslím, že nám opět lag do Volty, takže víme, co to znamená. Ďakujeme, že jste přišli. Zase si pozdravili tento zápas, Extatus vyhrál 2-1. 16-5 na poslednej mape. A my si to samozrejme ešte pozrieme, aby sme videli, že čo sa tam stalo. V zásade Ketubor by mal hrať predsa on to AVP, hoci Devilu to AVP naozaj padá, ale myslím, že Ketubor s tým AVP tiež vie celkom slušne zahrať. Ak možno aj rovnako ako Devil. Neviem, ťažko povedať. Ja som už vždycky toho názoru, že ak sú dvaja hráči alebo ak proste jeden hráč vie zahrať AVP, druhý hráč vie zahrať AVP, ale jeden z nich má lepšie AKčko, tak ten, čo má lepšie AK, by mal hrať to AK. Celá AVP je zbraň, ktorú dokáže zahrať pomaly každý. A je to taká, ako by som to povedal, po väčšine prípadov je AK zbraň, ktorú, teda nejaká, ale AVP zbraň, ktorú použiješ už proste v krajnom prípade, nevieš trafiť nič, tak zoberieš AVP, lebo to je istota, že s tým trafíš niečo. No do toho sme sa v tej situácii, ktorú sme tu videli pred chvíľkou. Ketubor zabíja File, 4 fragy na jeho konče, ostal na posledný Invis. No a na Invis asi nejak si nakoniec to de... na Invis asi ešte došiel Devil. Tak GG. Tak teda gratulujeme Extatus k 3. miestu. Tak sa tu budú určite rádi. Samozrejme aj Fraternitas k 4.